A ešte raz mi prosím plesknite, to som ešte... To keby som spravil toto do to žiadom aj tu nájdem. Zdravý, dobrý deň, večer, hocičo, kedy pozeráte v rámci počasia, vám blahoprajeme pozdrav od nás k vám. Sledujete podcast IEA, yeah, ktorý sa vyslovuje ako IEA. Yeah. Môžete nás počúvať na Spotify alebo s videom na YouTube. Dnešným našim hostom je Fučo. Tak Marek, vítaj u nás čaute, na zdravím vás aj vás pri televíznych obrazovkách, smartfónov a tak ďalej. Vítajú nás na kresle. Ahoj. Vyzleč sa. Uj. <laughs> ja mám ešte tie tvoje správy, na čo si mi posielal kamaráde pod prúdom. Aj tie fotky, to sem nedám, samozrejme, to je len medzi nami. Takže vieš, v akej si relácii. no. no dobre. No. Ideme hneď na to, alebo dáme aj nejaké akože také, že, že, intro, že nejaké o láske, alebo rovno sa ťa idem zlé veci pýtať. No, možno no, sa ma spýtať zlé veci, že to je pohodené. No, bol si dlhšie taký, uh, jak by som to, vyšumený. <laughs> Nebol som vyšumený. Pozorne, tak niekedy sa musíš obetovať pre to dobro ľudstva. Všetko som zase vedel. Za toľko vecí, čo tí ľudia, vieš, naspajú. keď spíš, tak nič nevieš a zase keď nespíš, tak to vieš príliš veľa a tá ťarcha už bola neúnosná, tak som proste s tým skončil a dnes už spím. Takže vlastne už teraz je takéto obdobie, už je to rok, keď si čistý. Však toto. Hygiena, všetko. Hej, no. Ja a kde bol ten zlom, že si sa rozhodol, že dobre, že tento život už nechcem žiť a idem to proste, že úplne úplne zmeniť to, ako keby som ja začal od zajtra cvičiť. No. no, nastalo to tak, že keď vieš, že umieraš, ale v podstate žiješ takže si živý, mŕtvy a všetko sa ti rozplýva pred očami, ale ty stále žiješ a vnútri si do ty a potom jedného dňa dojdeš na balkón, pozeráš sa je leto, presne bol takto august a nevidel som farby. Mal no, som videl čierno-bielo. To bol konec. Čiže som vlastne povedal, že... Schrödingerov fučo, aj živý, aj mŕtvy zážitek. Normálne máš zapnuté synsity a normálne si už povie, že a dosť, na no, zážitky som bohatý, tak sedem vesmírov dopredu, túto um, sústavu slnečnej som už obletel a myslím si, že mám z čoho čerpať, som jak bezvedný pohár v takže um, asi myslím si, že stačilo a myslím si, že sú tu ľudia, nejakí podstatní, pre ktorých by som tu mal ešte ostať a niečo im teda zanechať a nebyť len na hambu a myslím si, že mám úctu aj sám k sebe a aj ku ním, takže e, tam ma to takto nakoplo a postupne sa mi začali nakopávať tie receptory a vlastne tak, e, tak som dospel k tomu, že sa to treba vysrať, lebo je to taká kotva, ktorá ťa len ťahá dole a nič dobre ti nepriniesie a musím sa vrátiť hlavne sám sebe. A čo robíš celé dny? Lebo človek, keď skončí napríklad že s pitím, s drogami alebo s nejakými takýmito podobnými vecami... <súdňají> čo sú tak, podobné veci ešte k pitiu a drogám? Čo nie? ja viem? Automaty. Tak zrazu zistíš, že máš strašne veľa voľného času. Hej, no tak si to krátim. No, honím si. Tvrdé. <súdají> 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 Ale ne, ne. vieš čo, čo minulá som, že vyšívanie som skúsil a, a roznášal som jedlo alebo tak... Pomáhal som ľu ľuďom starým z obchodu. Ba, čo som si skúsil, však som sa musel nejak aklimatizovať medzi ľuďmi. A vieš čo, stával som si stavebnice, bar, aké staré ABCčka som našiel a takéto veci. A krízy som si robil, či mám ešte hlavu v pohode. Sice len cez internet, ale... No hoci čo, viacej času som trávil s takými ľuďmi bábkov a tak napríklad. Alebo s malým to je bolo najlepšie. No a ako, ako to u teba je? To iba o pevnej vôli, alebo aj navštevuješ nejaké centrum? Nenavštevujem ale... žiadne, ja som to navštívil do života, a nepotrebujem ešte navštevovať niekoho, kto mi bude pripomínať je, e, tie drogy, na čo budem chodiť za terapeutom a rozprávať sa s ním o drogách, keď ja pretovať nechcem. To je také niečo, ako keby som si prežil trámu v druhej svetovej vojne a potom mi niekto pripomínal stále nejaký historik. No môžem to jebať, prepačenie. Ja nebudem chodiť za niekým a baviť sa s ním o drogách. Na čo? Ja si s tom môžem robiť srandu na stand-up, že <laughs> to za mnou, ale nepotrebujem chodiť za nejakým, no ja neviem, čo, za nejakým somálom, čo to v živote ani nebral, ale budem mi rozprávať z knižek o tom, aké je to škodlivé. No, takže te, vlastne u teba je to o tej pevnej vôli, že ty si sa rozhodol, že teraz to proste takto bude a takto... Áno, je, proste... ja, lebo to prinieslo nejaké ovocie, samozrejme som, som dostal samozrejme druhú šancu, nejakú. A prinieslo mi to ovoci, ľudia sa na mňa inak pozerajú, aj celkovo som taký rád, že je ten svet taký farebnejší a inak aj rozmýšľam, inak sa pozerám na veci. A viacej pozitívneho mi to prinieslo, ako to negatívne samozrejme, takže som si to tak v hlave iba tak rozpísal, že aké pozitívne veci, aké negatívne, lebo zase, teraz poviem možno píčovinu, že nemôžem na tie drogy až tak píčovať, lebo zase až a niekedy mne to prineslo aj to dobré, že niekedy to zachránilo aj tú situáciu, alebo že určite mi to zmysly otvorilo a som vytvoril niečo, čo by som normálne nevytvoril. Takže no, všakom, to nechci... pozitívne, negatívne a tie pozitívne prevažne prevyšovali nad tými negatívnymi, čiže som si to hovoril takto. A ako odolávaš tým spúšťačom? Lebo napríklad, že dáš si panáka alebo dvoch... A to už by mohol byť taký spúšťač. Alebo stretneš nejakého známeho zo starých čias, alebo si na nejakom takom mieste. Takže ak na to, no tak mi ti pravdu, že akože sem tam na to trkne, keď si mozolosriekaný, alebo už neblázeš, alebo niečo, len tí ľudia už neexistujú. To mi si to bral. Alebo si to nevieš vybaviť, alebo ti to proste nedajú. To, čo zostalo z tých ľudí. Takže tak odolám, že není, vôbec není žiadny prístup, ani sa k tomu prístupu nejako nechcem dostať. A no, to, jak je, akože nechcem sa úpiť na druhý svet, alebo také niečo, to už teraz vôbec nenarobím, ale No, ne, ne, snažím sa byť v pohode, už toho bolo asi, asi aj pre mňa dosť ináč. Nechcem si posadať ešte túto poslednú šancu, čo mám, akože vážne. A to by bolo moc lacné. Možno na staré kolena, keď budem mať 65, sa odvetujem na druhý svet, normálne si dám heroin, pustím si Rickyho Martina, najbem sa do nejakého kabrioletu a napalím to v kilečku do slupu. To je strašné. <laughs> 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 Nemyslím, že... <laughs> Po, počúvať pri tom Ricky Martina, vieš? Prosím? Že počúvať pri tom Ricky Martina. Jaj? Že to je dosť ako bolestivé. No, že... to že... som asi vyhrotil. No, že... To si tako, Mariem. že... Mariem, sorry, ale to som nechcel. Ne, ne, ne. Um, ne, už ne. mi nevieš via telefón, že? Ne budem, no. ale akože, že není si ty definovaný iba tým, že si uh, sa nikdy netajal tým, že máš blízko k tvrdým drogám. Áno. Si definovaný je tým, že si bol taká neriadená strela a, a vlastne, vieš, že... Ty zaujímavý už len tým, tvojmu otcovi som vydával platňu. Áno, Áno, Na, napríklad, vieš. Ano. A, a vyrastal si v bohemskom prostredí Bratislavy, ktorá sa zgrupovala okolo pivárne, okolo, ano. okolo mamuta. Ja som mal mamuta už v srdci, keď som sa narodil. To znamená, že podobne ako, ako, že ako Galvánek, ako, ako Galo, aj ty si bol tak, že od malinkého maličkého detstva v centre týchto všetkých rokerov. Hej, jasné. Ja som miloval. A najlepšie, najl že to sa tak ešte sa to zdvojnásobilo tým, že ja som si ten punkrock išiel, ja som to mal tak od srdca, od malička, som mal tieto revolučné sklony a som bol takýto. akože nej som, oni bez znamenia, ale keby som mal narodený v ohni, som bol pre toto. Ale také práve srdce som mal také. Také rokové. Striedali no. sa ako u toho Temerafa, však e, chodili akože rôzne také akože návštevy tej doby, Uherčík, kto tam všetko bol v takto, čo si pamätáš z detstva? Sárbáš, Uherčík, tam bol hocik do Ďurinda, tam bol Ďuro Černý, tam bol hlavne. Aj keď u e, Uherčík bol asi Vráňov taký najlepší kamaráč. Spolo... Oni mali kapelu Bubble, Bubble, Bubble Bam. Bubble no, Krakatíc založil Halušky Braňo. Ráňo išlo vo veľkom, akože no. A musím povedať, že akože je to môj teda nevlastný, ale ja Aha. keby bol, on tak akože Braňo, Braňo sa s mojou matkou zobral, keď som mal nejakých 5 alebo 6. Aha. Ale zase dobre ma varoval, vieš, akože mňa varovalo nekedy, to si pamätám ešte, Bráňo Alek žil, to bola Sloboda Európa, slovenská. no a ja som bol malý, viem, že ešte tak som mohol ísť na ruky, čiže ja som nikdy nebol nejak extra malý, ale vtedy si pamätám taký záblež, že uh, som bol byte u bráňa Alexa, nech mu zemľahkej, náš to bol výborný človek. No a e, oni sa so teraz, oni si nemohli zobrať asi tej istej rogy, lebo však všetci vtedy išli ten Herakles, tak Sveťo si zobral, kol... <sík> si zobral s Alexom, si zobral Herakles a výsky musel byť, lebo však to som bol malé decko, tak on musel byť ešte pri zmysloch alebo čo, tak ten si podľa mňa zobral píko, lebo si pamätám, že e, e, mi zapli snehulienku, ešte vtedy čierno a zaspali obidvaja na mne. A potom výsky ma odovzdával mame z toho bytu, kde ma nechal Braňo akože varovať. Tak tak a, si to ako, pamätám. Že, b, braňo Temerav nechal ťa, áno, aby ťa po, ja Braňo ja, Alex. Ja hoci kde, áno, však ja som bol, fúha, na jakých bytok som sa ocitol, ty z Bardo tam bol, Durinda, hoci kto. A Durinda <tam bol>. nikdy so nebral drogy, ten, bol, ten sa ma na, mal na, veľ, na, na to. Ja mám pár zážitkov s ním, ale nechcem to tu asi ani rozprávať. A, a výsky oficiálne stále hovorí, že v Slobodnej Európe nikdy neboli problém tvrdé drogy. Nemusíme no, to komentovať, je, ale je, je to také ako, že... Ja nechcem na hovoriť nič zle, ja mám, s nimi, ja mám s nimi dobré vzťahy, aj keď naše názory sa úplne rozchádzajú. Mm. Ja mám, ja mám veľmi rád. Myslím, a mal, rád som mal aj Duda Černého, aj všetkých, len a toto, čo si mi povedal, že v Slobodnej Európe nikdy neboli drogy, je hlúposť, pretože povedť ti to starý témo, povedia, či ti to starý, to je môj názor, áno. Slobodná Európa, a ne len môj, Slobodná Európa pohrala na tom, že práve výsky to bol ten, ktorý tam donesol heroín a tí ľudia tam na tom skončili a pomreli. Takže to, že tam neboli tvrdé drogy, je podľa mňa totálna píčovina. Je to, akože zachytil som to v nejakom rozhovore a bolo to také, akože napriek tomu, že výskyho mám veľmi rád a po, robili sme nejaké veci spolu predtým aj, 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 potom, tak rovnako mi to tak akože zdvihlo kútik e, úst, ako keď povedal Koler, že v Lúcii nikdy neboli tvrdé drogy. To ma tiež tak zabavilo, že ak, OK, Vieš, ale možno, že to bol vieš, rozhovor pre taký ten časopis, čo máš tie lesklé stránky a predáva sa na tú peknú obálku, tak tam sa asi neslúši hovoriť, no, pravda. To, sú, to, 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 je asi... No, to je možno asi taký istý prípad, keď sa vyhral, teda vyhral vojnu a ten Čarču vyhlásil, že fašisti v budúcnosti sa budú nazývať antifašistami. To je pravda. Antifa hm. sú vlastne tak toto je tak. Keď tam neboli tvrdé, tak tam boli, ja hovorím, že Vázer Escobar. Kde sa teraz si učinkoval v filme Amnesty a zrazu budeš natáčať uh, ten, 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 ten film, na ktorý sa všetci tešíme, o Miky Černakovi. Jasné, no. <coughs> ja si sa ti dostal k hraniu filmov. Do ťa oslovil veľký cast. No, pozor, mne to nikto nevybavoval. Naš... Halu, zrk. Pod mojom filmom som sa dostal tak, že ma zavolal jeden chlapec. Volalo sa Vilo Štelinger alebo Štelinger tak nejak. a normálne som musel ísť... Uh, pred režiséra a pred tej kamery a zahrať tam nejakú scénku a zahrali to predo mnou a nejakí iní ľudia, ale mňa si vybrali. To bol ktorý film? To bol Amnestie. Amnestie. Povedzme si pravdu, moc som tam toho nepovedal, áno, ale zase i mal som vlastný text, hej, však jakého Basmana by napadlo povedať, keď nás vyberú Bachary, že my sme kľudne k Jasminovi Čaj, no jedine fúčané. Takže takýto <laughs> ja nás som tam mal a teraz mám slovo Klubokroner, chýbal mu jeden človek, ktorý sa so dokonca aj na mňa podobá, a zase tá rola mi sedie Gritná Šerbel. Že... Čo, čo to je za úloha, keď môžem byť? Andrej Ambrós. Mm. Nebol chudák, strašne zle skončil v také oktavi. To bol niekto nie, nie, z, z z, To z bol, černákov bol, jedna, vám, to bol z... najvernejší Černákov človek. On sa mu staral dokonca aj o tie uh, tigre. Dúfam, Aha. že tam nebude musieť nič robiť s tigrami, alebo čo. Akože robil som barčo s Barským ale s tigrami som zrovna ešte nič nacvičoval, alebo zas, to môžem potom dať do stand keď ma to nezabije. No. Takže, takže, k tomu sa dostaneme. Takže Tigre e, sa staral Ambrose a potom Ambrose a vedel toho veľa. A to znamená, budeš tam mať veľa, e, veľa interakcií no, s Ondríkom v tom filme? Takto, Ako s Černákom? Zo, ja neviem, teraz nebudem príklad, áno, zo 60 natáčacích dní, keď je, ja mám polovicu. Mm -hmm. Zo všetkých. Film sa natáča 60 dní a keď ty si polovicu času Áno, to nasvetím. som povedal Cínka, že uh -huh. ja nehovorím tu presné oné. Keď náhodou, že tak, tak ja som polovicu tam, čiže aj keď to moc nenadosprávam, alebo keď tam zase eh, poviem, je to, môžem ináč prezradiť zatiaľ čo som zahral za 6 natáčacích dní, hej. Oh, tak si oh, to vymer aj koľko tam toho poviem, hej, Za 6 natáčacích dní som zahral toto. Zavoláte mu sanitku. Hej, toto som zavolal, toto som... Povedal za 6 natáčacích dní a ešte potom som Samozrejme improvizoval, nejaké dve, tri vety som povedal, ale tak teraz sa začne tá hlavná časť toho filmu. Všetko sa ide točiť, sa zabarikaduje sa tu Bajkalská. Veľa toho bude mať. Teraz k komu, do komu, komu si volal sanitku? Na no, Černákovi som volal sanitku, lebo ani. Černáka poslelili tam. A v skutočnom živote ani neviem, čo ho poslelili. No, to čo po som to... ináč nevedel, ani ja. No. Aj keď akože som sa s nimi nepoznal, ani nič jedine, toto môžem povedať aj verejne, však to jedine, koho poznám osobne a z ktorých sa poznáme dobre, Miloška Kaštan. Uh -huh. Ale ten je, černáka, ne. Ten je... Ten sedí. Sedí, sedí. Nebudeme sa pýtať za čo. Ja. <laughs> <laughs> komediálny, ja sedím. komediálny talent kde v sebe objavil? Kedy bol ten moment, že... Lebo ja, vieš, že keď som ťa ja spoznal, ty si ešte hrával basketbal. Áno, ja mám 8 gymnázium s zamenaním na šport, ja som ho musel hrať. To je tak, že ja som musel hrať basketbal. To je najhoršie. Chodil si na tréningy v uh, trénkach na thajský box? Ines Potom, si čo si som nemám... si dolámal ruku, ja keď som sa dostal do prvej peťky do interu, ja som mal taký problém, že ja som závesil, um, tak som išiel tým košom, lebo som no, to videl v NBA samozrejme, mm -hmm. no a padal som takto, aj no ruku do ten z nebysrem, a padal som takto dole hlavou, no a proste sa mi to zalomilo sem, tri mesiace som nemalo nič robiť, bolo to komplikovaná zlomenina, no a potom som vedel používať akorát tak nohy, tak som chodil na taekwondo, som mal docela aj úspechy a z taekwonda som prešiel na tajský box a tým, že som sa do bariaky honých dával, spolkov, militantných bariaky, karpacký front, neviem čo, tak som vlastne, tak išiel som mal tak, aj tako v podstate pri sebe takého najlepšieho kamaráta, veliteľa, som mal dosť, čo inklinoval k takýmto veciam. Čo som to potom robil. A to mi išlo, a to mi išlo viac k basketbal, možno preto, že tam som sa našiel. Basketbale ne, Viem, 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 však som ako zopár tréningov s tebou mal, mal také, že bolo to tuším, že sme sa bránili navzájom v jednom... Ja som tam bol na špinavé roboty, je, že ja som bol na špinavé roboty, to znamená, že, ale ne, tak to, viem, aby viem, boli v obraze, ja som bol v basketbale na špinavé roboty, no, čiže... to bola obrana, akože obrana. Áno, že, že fučo chod tam a potom tam niečo správ, že pod košom, alebo čo, tak to som robil ja. Podobne, ja, keď som mal, ja som mal taký cigánsky hokejbalový tým, ako, ale sme tam pre, všetkým, tam boli všetci Sigani a na dolných honok bolo sa to Hanko, všetkých pozdravujem, aj Tibora, všetkých, aj režiséra. A uh, vtedy tam bol na špinavé roboty Erwin. No a Erwin došiel vždycky iba na buly s tou hokejkou. A to bol do vedľajšieho hokejky, že čo robíš, čo mi ťukáš ukážu hokejky, už bola bitka. No a ja som bol na podobné takto v basketbale, len tam som to musel dorobiť uh, viacej rozumne. No a ma prekvapilo, ako si mal veľmi dobrú kondíciu vtedy. Keď si sa objavil na tréningu, vtedy čo sme tu mali EKP štart a tam prišiel na nejaký tréning a som bol celkom zaskočený, že nemá zlú kondíciu. Nemal som zlú kondičku, no... Ne. to je tak 10, 12, 14 rokov, to bolo pred, pred, hey, pred Mariňákom. Ešte keď tam bol Peťo, uh, Peťo Dolina, Dolina. Áno, Peťo Dolina. Peťo ešte Dolina, Dolina no, no. no. A potom sa objavil na internete, internet už tedy bol, to teda vás není tak dávno, Mariňák. A čo sa, kde, kde, sa to stalo, že zo športov sa stal komedia? Ja no, neviem, neviem, že zo športov sa iba komedia, ja som môže všetko možné, vie, že, to sa tam tak bylo, že ja to poviem tak, ja som vedel, že tento talent mám už keď 8 rokov som chodil s tými istými ľuďmi do triedy. To ano. všetci ako tak robíte, je princíp školy. Ale v škole som robil také, že keď nám vypadla učiteľka, tak ja som ju súploval. Ja som si zobral triednu knihu a robil som šaše. Saša, ja, ja som nápodobný, ja som vedel všetkých učiteľov, ja som v desiatich rokov vedel nápadom viacej ľudí, ak rastio piško. A ja som toto o sebe vedel, dokonca, o tom moc nechcem hovoriť, keď som bol mm, u ľudí, ktorí mm, možno inklinovali k organizovanému zločinu, ale ešte, a tam som si robil srandu proste aj v tom svete, alebo keď som bol u policajtov, alebo keď som bol všade som si robil srandu a na takomto momentu všade som to mal v sebe. A vyvrcholilo to iba tým, že ja som nechcel s týmto ísť do sveta, ani mm. s Mariňákom, ani s ničím. Mariňák neexistoval. Mariňák mi dali prezivku ľudia. Ja som bol u v obchode a zo srandy iba my sme si tu ani nenatáčali normálne, že fučo daj niečo, iba tak zo srandy. A ja som urobil vtedy v to video Mariňáka, ale to nemalo žiadny účel a nikde to nemalo ísť. to nebola postavička, ktorú si mal v hlave, to bola momentálna improvizácia. Áno, to bola iba improvizácia, lebo ja som podobný rozhovor, ktorý som si samozrejme trošku iba prikreslil, pretože takto rozdiel medzi mňou a ostatnými, nehovorím všetkými samozrejme, stand-upom im komikmi je tým, že buď si oni vykradnú Ameriku, že si to preložia do Slovenčiny, alebo im to napíše 10 ľudí a mne to píše život. Uh -huh. Že ja som tie veci buď si naozaj zažil, určite som si ich naozaj zažil a buď to iba skreslujem, aby to nevyzeralo ako ale ja tam akože moc nepridávam. Tento som si tiež iba skreslil a tiež som tam možno nič nepridal. Takže ten Mariňák vznikol tak, že ja som to takto, ja som počul, jak sa dvaja, Kalani takýto bavia na, na lavičkách o tomto. Podobné, no a ja už som išiel. Takže takto celé vzniklo. No a keď boli tie vojny v Hýbope, ja som povedal, že ty si, si nič okrem nezamestnanosti nežil, to na kedy 24-roční adolescenti, čo nemajú vlastné zuby, ale majú umelé a vlastné prezivky, mi tam idú rozprávať o nejakých vojnách v Hýbope, tak som povedal, že daj to na onom, že toto je vojna v Hýbope, že toto je môj názor. No a už oblíkalo. Na ja, ja som došiel domov, takto všade iba správy, ne? A ešte na to najhoršie, že všetci si myslia, že ja som normálne, že doslova, že som retardovaný cigán. To, že si myslel, že som cigán je v poriadku, ale ešte k tomu retardovaný, tak ja som strávil tri noci iba tým, že som všetkým odpisoval, že nej som retardovaný, ty vole, nejsem som ani cigán. Ne? Takže tri noci si nespal. Ty no, si Jerry Niekedy mi to aj pomohlo, to sú tie veci, o ktorých <laughs> ti <laughs> niekedy to bolo prospešné. Ty, ty... Ja som si to nemyslel, že si retardovaný ani, to som no. ma že si cigán. Ja som myslel, že máš, víš... Uh, ja mám to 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 balkánsku ale to je to na Balkán, áno. Mysleli sme všetci, že to sú Arabi, Arabi sú neho, že je to potvrdené, je to Balkán. Ale však, jak sa volal ten oný, taký ten človek, že perský princ vlastne matke povedal, že není jeho matka? Desperado. Desperado, to bolo dobrý. Ja na to by som mama v živote nepovedal, že sa znení moje mama to Ale nie, tak... Mama je istá, foter, toto to, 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 to není tá téma. A zaskočilo, že, že retardovaný cigán, však bolo vidno, že to je hrané. Ale nevadí, však ľudia sú rôzni, to aj vysvetľuje vlastne úspech Československa. Má to 14 rokov. Ale e, neuražujeme diváka. Poďme vďační. Ďakujeme, že nás pozeráte. Počúvate. Jerry, ty si kedy objavil? Jak ti sa Vystretli. Ja to no, poviem. My sme, sa začali, my sme začali... My sme začali... Vypočítame verzie. <laughs> Dobre, ale Založili sme s Ladižom Temné, keci, chceli sme urobiť prvú akciu. V tom momente niekedy my sme spolupracovali s Lokal TV, čo mal Kubo Kroner a tak ďalej ostatní ľudia. Okay. A robili sme tam, dabovali sme nejaké kreslené postavičky, akože bola to veľká sranda, škoda, že to skončilo a Marek tam vtedy robil rybičku. My sme sa na tom strašne šúlali, ja už som ho poznal ako Mariňáka z týchto videí, som ho sledoval. No a následne som si vypýtal od Kuba číslo, zavolal som Marekovi, dohodol som sa s ním čo a ako, že sa stretneme. Potom sme sa stretli aj s Ladižom a tak nejako sme ho stiahli a odvtedy bol u nás v Batohu vlastne. Tvoja verzia? A moja verzia je tá, že som bol nezmyselný čas na nezmyselnom mieste, to, mne sa zdá, že som bol vtedy pri kukurici, nezmyselný čas, to je útorok po tretej po obede, takýto, a volá mi nejaké číslo a to si mi ty volal, Jerry. No. Volá mi Jerry, lebo počul som to taký plýtky dých, taký ja hovorím, že toto čo je, ne? Dohulený bol jak hovedo, no, a že čo, niečo mi spletal, že založili nejakú komédiu, a neviem, hovorím, čo? Že či by som teda nechcel ísť tam, hovorím, že mne to je jedno, vieš, akože ja sa nebraním ísť, aj keby mi povedal, že keby mi niekto zavolal, že nechceš ísť na zápas, že na život a na že Golonka organizuje kohute zápasy, ja neviem, <laughs> niekde dole, ono, v Holiday Inn, tak ja si poviem, OK, vieš, tak takto som to zobral, no a to v to si pamätám, bolo to v Zamockom pivovare, vtedy s nám vystupoval ešte tam bol vtedy Mišo Satmári, bola tam Luisa Šrameková, oni Šokotabaček, bol tam Jerry a bol tam Mladý No a ja som mal vydržať tak 5 minút, lebo však tak má byť open mic, alebo tak 5-4 najviac. No, došiel som tam s takým gamošom, s takým Pegim, no a ten po chvíľke som sa stratil. No a Pegi stretol Ladyžinského, že je v pohode, Neviem, že tieňuje tam všetkým do tu box a že je holý a že chlebičky a klikuje. Tak to som bol v pohode tým pádom. Nikto nevedel, že ako to dopadne, ale po nejakých 45 minútach ma dával dole spodia. Jasné, však, ale tak toto... Vieš, tak... A, a, a... Výborné, výborné. No? Skoro som zabudol otázku, ale spomenul som si, že s Kubom Kronerom ste sa poznali cez mesto, cez Kronerovcov? ale ne, s Kubom Kronerom som sa zoznámil. Neviem, či to... Teraz si nespomínam, on si ma zavolal už rovno do štúdia, že, že, že či koľko to bolo cez Európu 2, cez rádio, lebo vtedy som to bol s Matušom Krnčokom a to nejak cez neho bolo, že ja som z Európy 2 hneď išiel ku Kubovi vtedy, on mal v Karloke to štúdio a ano. tam som išiel lokal TV, tam sme išli strašné bomby, tam vlastne Kubo objavil to, a to sa môže opýtať, to sa to nejde chváliť, že vtedy sa napríklad dala nejaká hra, a my sme to komentovali, akože nejak vtipne, a vtedy tam bol Moloch a bol tam Čekovský hlavne. A Čekovský, koho si postavil, Čeký je frajer, ho najväčší, koho si postavil, tak ten s ním nevydržal. Proste toho dal úplne dolu a ja som to s ním ustal. Toho, že sme si navzájom, sme si dávali na zavrali dvoch do jedného štúdia a ja som to ustal. Akože ste mali akože kvázi betl nejaký? Akože taký, rekon... no. Tak, taký polbetl, že sme si dávali. Lokal TV nikdy nefungovalo tak, že mal si nejaký text alebo niečo. Že ste dabovali postavičky, vymýšľali ste Presne si texty? Tak, veď hm. aj to všetky tie animované veci, čo vyšli, to nebolo tak, že ty si daboval rybičku. Ja som rybičku nedaboval. Kubo kronad vymyslel animoterapiu, že budeme robiť nasraté zvieratka, ale to, že som má robiť rybičku, vzniklo tak, Či že tam som mal robiť mekýho žbírku, lenže už to stihol predo mnou vereš a Kúbo mi len tak v stredu po obede povie, že zavereme ťa takto do štúdia a budeme sa na teba pozerať a ty si akože nasratá ryba a hovor. A hovorím, a tebe, nejebe. Tak ma tam zavreli a ja som bol tak nasratý, že som spustil tento set. Bim A tak som spustil ešte aj ďalšie zvieratka, ktoré nemali až takú u nás to bol som vysokolátku, látku, to samozrejme, to už potom nejde, že nejak, že bude stále vtipný. Ja len tako, že vieš teraz, ako, že no. archív, môžeš prosím ťa osviežiť trošku našim poslucháčom rybičku, mm. Mali mi nie viac ako 80 <laughs> minút samozrejme. Čo, ako, že, čo, čo by som že dal z tej rybičky? No z rybičku že... daj teraz nejaký ne, sa, ne, nemôžem, to, to, nemôžem tu dať tú rybu, pretože oni mi tam skreslili hlas. Tak textovo. Ja, ja som, ty kokos, víš to, ja si ináč ani nepamätám, čo som tam hovoril. Teraz si pripávam, že keby som bol doma v obývačke, a som tak dobre naladený, že neviem si teraz ani vybaviť tú rybičku, vieš, že dobre, tak to som tedy dal pre, od srdca. Pre, Prekliknite rybičku až potom, keď nás dopočúvate, lebo sa bavíme tu na... Hey, čerim, že, ja by som ju dal, ale nemalo čo... by to taký efekt, lebo teraz sa cítim dobre a som úplne uvoľnený, áno. Takže vtedy som sa necítil dobre, nebol som uvoľnený, bol som nasratý a preto to tak vypalilo, ak to vypalilo. Je to na YouTube, dáme link do popisku, môžete si to kúknuť. Áno, vidíš to. Vy si robil čo v, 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 v TV. Ja som robil takého netopiera, ak si pamätáš. Áno. Netopiera som robil v jaskyni. Ja akože, ako áno, len čo, ako ja to pamätám, ale ma to tak zarazilo, lebo vieš, netopier, taký tajný zvier, tak vieš, pozerám na teba s tou vutangovou čiapkou a hovorím si, koľko si takýto netopier, tak, aj v jaskyni, a keby sa zavesíš, vieš, tak trošku padá. Delfína dákeho som tam robil, mali sme tam taký seriálik, že posledné vety pred smrťou a čeli, čo sme tam robili hodne, aj e, hej. filmy. sme sa tam myhli. Ináč musím Dobre, povedať? Dobre, akože to bolo skvelé, tam bola strašná sranda, ako chýba mi to celkom, že už sa to nerobí vlastne. Podľa mňa svet na to vtedy ešte nebol pripravený, to bola najväčšia chyba. Počkej, teraz to sa hlásim, musím povedať takto, že bolo tam nebudem menovať presne kto, veľa hercov alebo ľudí alebo komikov, čo si myslia, že sú vtipní, ale keď došlo tam na to, že tu máš rob, tak si piči proste, to je konec. A jediný, kto sa chytil okrem mňa, že ja som to vysrel úplne do ono, jediný, kto sa tam chytil, bol Jerry. A ešte akože hlady Žinský, že urobil nejakú sovu. A ešte jediní oni dva sa chytili, Jerry ešte viac, ja ale jediní dva sa chytili, nikto všetci pohoreli a všetci odchádzali. Veľmi smutný. Ja chcel by som akože aj dneska vidieť nejakých ľudí, že čo by robili na tom mieste, že ťa proste postavia pred tým mikrofón, že sám a rob kamaráde. No tak zase každý je zvyknutý na iný štýl práce. A tak ďalej. Napríklad, akože mne stand-up vyhovuje to, že som sám, ale zase sú umelci, ktorým vyhovuje iný žáner, čiže až, až tak by som to nevnímal. Ale tam ťa do samého najlepšie vykreslí, že jak si asi vtipný. No tak nie každý musí byť vtipný za to, že je niekto herec alebo umelec alebo niečo také. Ale tam že... si musel byť vtipný, ale že to bol ten oný, že to malo byť vtipné, to malo byť no, vtipné, vtipné u, video. Nás, u nás, je asi problém ten, že na tých hereckých školách sme, sme všetci vážni, vieš, že ti naši profesori herectva, všetkých pozdravujem, ale keď si uvedomí, že, že tí významní učitelia, profesori herectva, to sú vlastne všetky tie vážne majiteľia pravdy, ktorí to tak artikulujú Ej. vážnym spôsobom a máš potom plno, ako, že mi sa páči, samozrejme, žijem rád v krajine, kde pán Huba, Roborod, pán Lasica nebojí, vieš, hovorili tie pravdy, ale, ale zasmiem sa v tých Čechách, že když sú všetci takí polojeblí, vieš. Mm. <laughs> my, tu, my tu máme takú históriu na Slovensku, ja to volám, že mrchavá ťažoba, to sú proste hodne filmov, hodne divadiel a kopa takýchto vecí, furt sa robili proste také vážne veci a dramatické. Ale máme si aj to obdobie, že to bol František Dibarbora, Mrvečka tu boli, že boli vtipní herci, no, tak vieš? akože samozrejme nedá sa dať všetko do jednej škatule, hej. Ale... ale, povedz mi komického herce dnešnej doby. Kto je komický herec dnešnej doby? O, tak určite by som... Nehovoríme Lukáš Latinák, lebo na to som... Akože to není úplne... Akože Števo to... Martinovič. No, napríklad Števko je výborný, jo. Prečo sa Števovi nedarí viacej? Ne, a ja si myslím, že sa mu dobre darí. Akože. Ja, myslím ale si, že si, že nedocenený. Ja ešte, tak. určite je nedocenený. Ešte určite mieti. je nedocenený aj vynikajúci herec a aj dobrý človek. Hey, Ty ja, si no, hral v ale... divadle, fučam? Hej, jasná, akože niek... je, to, je to halu, že kde som všade bol. Nemôžem sa tu hrať na ono, že s kým všetkým som žil a prečo mám uh, toľko v podstate informácií a preto toho viem. Um, Áno, som z Ludusu. Ja som normálne Ty chodil... si Ludusák? Do... Ludusak. Ja Čo? som chodil do Ludusu. Ty si z vo, teda. s Vosadkom, teda Vosadko ťa režiroval? A, poznám sa s Vosadkom, samozrejme, Vosadko ale tam mňa... tam dlhú dobu bol ako dvorný režisér. Ne, mňa mal na starosti Peťo Kuba a Ksenia. Peťo Kuba a Xenia Ksenia no. Ty ma mali na starosti. Ty chodil a... do Ludusu ešte, keď bol v Petržalke? Áno, však mňa učil leten pohyb. Áno, ja som normálne... My sme sa tam nemohli stretnúť, ja som tam bol chvíľku marketingový ale ja som urobil takú vec, že... Kedy Lež si to chodil? V 2. roku? Ježiš, neviem, že to som bol soplák. Vieš, ja som chodil... Všetci boli sopláci, to bolo no. detské divelo, divadlo, tak tam boli všetci sopláci, no. ale koľko máš no, Normálne bol... som tam odobol skúšky. Koľko šok... máš rokov? Veľ, vieš čo, to je všetky. No. To Aha. je strašne ťažké u mňa 39 ten vek. Bude mať teraz. ja budem mať 39, ale to je, vieš, 39, ja, ja, mám, ja on dobré, akože toto rátam. <laughs> to znamená, že to som mal 22 vtedy, 20, 20 som mal, ty si mohol mať 10, my sa tam mohli stretnúť. Áno, je to možné, no. Ja som už potom musel zatiaľ prežiť, lebo uh, mal som hrať nacistu, čo sa zamiluje do Židovky. Ja som povedal, že to je úplná píčovina, ne? Lebo to by sa nestalo ani z jednej strany, ani z druhej. Ne? Ale všetci si mysleli, že si robím srandu a keď bolo celé to divadlo, tak ona tam sedela pod takou lampou a ja som nedošiel. <laughs> Dobre. A, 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 to, bolo. a, bola, a, a, my, my, my a, v dospel, a v dospelom, dospelom veku si sa už nevrátil potom k divadlu? Nezavolali nikdy do komiky? Vieš vrátil bú. som sa. bola halu, že vrátil som sa na chvíľku do divadla. Keď som sa zoznámil so samom Popovičom, tak mal taký divadelný kabaret, taký sa to, že Gágari, Gágari Táraj a Prďusi, to akože bol taký politický kabar, to sa hral na malej scéne a ja som sa vtedy sredával s ním a on ma zoznamil s čičvakom. A ešte moja suseda bola uh, týmková. Takže takáto kombinácia, takto sme behali, ja som aj s tým čičvakom, bol super perfektne aj s osavom a Sáva vlastne s Tomom Popovičom ktorý to mal mal na starosti, mi, dával, mi dali uh, ponuku, že či by som tam... Uh, išiel, že pučo, ideš do divadla, tam nemôžeš nadávať, samozrejme, ja som povedal, že ja s tým nemám problém. Áno, že či by som nemohol si tam zahrať nejaké tri postavy, tak som v tom divadelnom kabaráte s nimi hral tri postavy a ešte dokonca o tom aj pekne napísali, čiže to malo normálne úspeť, čiže som chvíľku bol na malej scéne, normálne, kamaráde, takto. Čiže ak som normálne postavil, trikrát mi zatlieska a povedal, že to bolo čisté, ja som povedal, že klobúk dolu, ja si to veľmi vážim ja, a to čisté. bolo Čisté. Áno, tak vieš ako no. <laughs> Fúd na mňa budeš rýpať, On s tým plitkým dýchom spoten, vieš, že vyzerá iná. Vieš, mi strašne pripomína Jerry, čo si mal v Júdskom parku, čo bol ten Podolak to bol ten, čo mal Velociraptory v tých oných. V tých dózach od coca mm. Čo si dá? Nežek A si no, tajné heslo. <laughs> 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 čo, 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 plánuješ do druhej polovici svojho života teraz po, po tej zmene? A Jedno som si odniesol z toho starého sveta, že e, ja neplánujem nič, že treba mať nejaký cieľ, istý cieľ mám a si chcem vyhrať. Chcem vyhrať nad no, určite medailmi, chcem zase niečo svetu dokázať a hlavne sám sebe. Takže e, niečo urobím zase, ja už som tu urobil nejaké zárezy, čo tu zostanú, si myslím, veľmi dlho, ale chcem proste niečo dosiahnuť, niečo, že... E, chcem sa dotknúť aspoň trochu tých oblakov. Tam, kde som bol predtým a nevyužil som tú situáciu a chytil som to za špatný koniec a špatne som a, iba reagoval na niektoré veci. Ja nehovorím, nebudem sa tu hovoriť na obeď, že mi bolo ubližené alebo takto na onom. Bolo na jednej strane, na druhej som sa ja špatne reagoval a môžem a, si za veľa veci proste sám. A teraz tú chybu už nespravím, teraz to chytím za iný koniec a dotnem sa tých oblakov a to bude tak všetko. A neplánujem takto na onaj nič. No. Tak neplánujem do konca života chodiť s repráčikom a s mikrofónom a robiť chy, chy, ľuďom. Však akože už som aj dosť starý, ale som aj dosť vybuchaný. A ja hovorím, už nedokážem tak tvoriť, jak niekedy, lebo Niekedy som, žil som s hentými, žil som v takej komunite, žil som v takej komunite, robil som s hentými, s hentými, s hentými, bol som všade, len som sa nevenoval proste tým ľuďom, čo mám a dneska, už keď žijem normálny život, už nedokážem toľko tvoriť a nedokážem mať toľko zážitkov, keď som mal pr predtým, čiže som stand na pomoc, keď ma pichnú do nejakého filmu, budem rád, však ja som disciplinovaný a, všetko robím tak, ako oni chcú a... Ja si myslím, že iba môj čas iba príde, len a tomu musím veriť. Čiže e, ne, že drža aj hubu a krok, ale... To znamená, že, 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 ako, že herectvo a komedy stále, stále... Áno, herectvo a komedy bude stále... A hm. si robil nejaké... Akože, Vzdelávanie v tejto oblasti? Okrem tohto autodidaktu? Ja si myslím, že mňa 8 ročné gymnázium stačí a moc, tak to, že nevzdelávam v tejto oblasti... V tejto oblasti, ne. Hm. Ale som taký domáci kútev, že veľa vecí viem robiť. Že proste, čo potrebuješ, si spravíš sám. <laughs> ja mymujem, keď on bežové, že keď on má... Nie, on, on je taký zlatý, on si niekedy taký film pustí, že keď sme na tom stand-upe, už vidím ten grif, keď si tým nechtíkom vyškrobáva tú onu, on má pustený film, že každý sa tu hrá, ja neviem, že ten je taký repetent Nie, Jerinko, je Olašák. Jerin má pustený film, to ti hovorím bez srandy, že je Olašák a ide a mi a golašak a tak ja mu hovorím, jebe ti už nehraj, že to ty a ja on stále, <lým> stále že... Nebal sa ze psa, má. Hovorím, jebe, ti, jo, hoví, že. Hoví, čašnička, že čo si dáte? Ja poviem, že Jerry a ty. Nebal sa ze Normálny. No, no vraciaš sa do sveta fighterstva. Áno, Six jasné. Boxer, všetky tieto veci. Máš teraz zase nejaké zápasy. Začal si cvičiť. Zhodil si brucho za mesiac, čo som v živote nevidel. A všetko a toto dokážeš. Tak porozprávaj teraz o tomto, že ty už si aj mal nejaké profi zápasy. Teraz ťa nejaké čakajú, tak skúsme o tomto. Ja som akože pomínam na toho všetkého, čo som v živote robil, čo asi nerobil som jediné horolezectvo a mne sa zdá, že aj to, keď som mal, raz, som mal na Petomene, kde on na Pajštúne, ale to je úplne iná príhoda. No, zapasil som profi aj v tajskom boxe. A docela mi to išlo, akože. Aspoň tak, no nebol som nič extra, ako povedal Ferostari, to je otec tajboxu asi na Slovensku, a, um, on povedal, že nebol som nikdy že extra, čo je pravda, čo je viem aj sám, ale pozor, bol som dobrý. No, no a také. teraz ťa čaká nejaký fight, kedy v decembri? V decembri mám na Fight Night Challenge, mám v Národnom tenisovom centre, mám uh, s Palom Váškom box. Ideme je len box, čiže... Nebo korunt na kol? No a tri kola, No moc mi to nevyhovuje, ne, že tie tri kola mi vyhovujú, ale myslím, moc mi nevyhovuje ten box, pretože ja som tie boxer, som taký zakotvený, som tvrdý, ja som zvyknutý na to ísť ruka, ruka, noha. A tu mm -hmm. idem iba tie ruky a celé proste je to, je to úplne iné. Ale e, mám do, dobrý tréner, som veľmi dobrý tréner, sa mi venuje, akože aj človek, aj s ním mám blízko. Kto? Mišovičan. Áno, je no, takže jasné, takže som, takže som s Mišom. Teraz to naj, že som prešiel do konkurenčného klubu, alebo také niečo, je, pritom ma tam trénuje najlepší kamarád, aj, aj s Fénom. Pritom ma trénuje no, aj gúdy, keď je tajský box, len teraz ja som sa potreboval prerobiť na niečo úplne iné a idem úplne iný štýl. Takže no, tam, a je dosť veľa vecí úplne iných. úplne jasne, a myslím si, že Míšo je na to úplne že najlepší a, a aj dobre sa mi s ním ide Počúvam ho aj všetko, možno, pretože som akože, jak, jak to máte, že budete musieť mať nejaký splnený hmotnostný limit, aby ste to mali? No, musím navažiť 110. A teraz, teda si... Ja som mal 130 kg, no teraz som zhodil 10 za mesiac. A, teda a bez je... píka, bez šalátov, áno. A e, musím návažiť 110, čiže mi to... Už je moc rýchlo, ne? rýchlo chudnem, takže už to musím stopnúť, lebo ani v tom filme nemôžem vyzerať tak, že teraz som v marci došlo vymlatiť diskotéku, áno, v tom filme, áno, samozrejme. A e, som tam príbratý a teraz dojdem 100 kg, vieš, o 30 kg ľahší, to nemôžem, takže musím balancovať teraz na tejto váhe, že budem mať tých, ja neviem, tých 108, ešte trošku schudnem na tých 117, nech mám, no a potom potom, bude čakať Potom tých 7 kg od toho novembra, keď to skončím, to natáčanie, tých, tý 7 kg um, zhodím do 2. Do, 2. decembra. Však to máš na naveženie, to potom sa ti vráti, však to má jojoj, hey, spolu, že to má oné tie jojo. Hej, akože neby... Ten, nefak si ešte ten môj super je úplne vyšumený, áno, kamaráde, ten má... To je mágo úplný, takže je mu jedno, či by som navážil alebo nenavážil. Ja to mám malé zmluve, že keď navážim, tak sa za to ťažké penále Jasné. alebo ja neviem čo. Takže to je jedno, on sa bojí. Sleduješ ho, že kde on trénuje teraz? A on trénuje sám, lebo akože je to môj kamarát, to je na tomto najhoršie, že veľa ľudí od neho dal ruky preč a musím povedať teda, že bohužel jeho to tie veci, o ktorý hovorím, jeho zobrali veľmi, to bol veľký talent, a jeho tie veci zobrali behom pár týždňov. Ja e, ti môžem povedať, že ja som v piku lietal, doslova v piku, 17 rokov, kamaráda, mám vlastné zuby, mám veľmi dobré výsledky, čo sa týka krvi aj všetkého, a ešte by som povedal, že mám hlavu v poriadku. Mm. A on išiel... Olašak. Šíva, a no. On išiel, vieš, on išiel pár týždňov kamaráde a všetkým padli sánky, vieš, že je to zlé, normálne. A ešte na tomto najhoršie, pomáhno, že si nemyslím len ja, že okej, okay, keď uletíš, tak všetci to vedia len ty, ne. to je možno aj tento prípad, čo je lepšie, že ten človek sa netrápi ano? že to bolo so mnou, keď som vedel, že umieram nám zaživa, že som to bol, že som bol pri, pri sebe, ano? ale jemu vypadol aj talent. Takže ja sa teraz postavím, ja neviem, pred ľudí, urobím stand-up a dobre rozjebem ich úplne, že všetko to tam funguje, alebo čo, ale si predstav, že sa viem niekedy by a ja zrazu proste už to ani neviem. Už je to na Aj keď niekde vnútri, čo si tohto človeka, to tam drieme, pozor, on odboxovať vie a nemôže nikto povedať, že je to debil alebo niečo, keď povedia, že troska. No dobrá, ale tá troska má stro, 100 profesionálnych zápasov, minimálne 100 za sebou. To je taký skill, to je odbúchané mm. a to proste z neho nevymažem. Je nevyspytateľný ten človek. Takže mm. e, vôbec som nepodceňujem a zobral som to zodpovedne a nechcem si urobiť pre seba, Bratislava Hambu. A ešte k tomu sa mi ozvali aj z Clash of Stars, sa mi ozval Tomáš Lesy, že mi tam dajú teda zápas. Tam idem klietku, čo mne úplne vyhovuje, pretože Hlavne na to som ja dobrý, na nohy a, a na, na, zemi. A na zemi si dobrý? Na zemi som dobrý, no. Čo si robil Ja som výborný. na zemi výborný. <laughs> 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 Počujem, že by som chcel vidieť, že prečo by sme nemohli s Jerrym robiť takú reláciu, Ja je, že Bear Grill, že preží, že v divočine, že teba by som niekde vysadil, ale začneme niečím takým ľahším, že by si bol Jerry, že, že na Liptove, chránená oblasť, že Muránska planina, iba ty, noci vysadiť a vrtulník. Čo si povedal, že niečím čím chceš začať, akože, by som začal akože, v tom stredisku, vieš, akože, s potravinami. Až, je kde, ho chceš, byť, Tak a ja by som prežil na Liptove, normálne bučkraft, všetko, prístrešok by som si urobil, A vy, že striehol by som v kríkoch, kedy zajat Ja, ale on má onu, on má, si videl, on má tú kapsičku, No. Keby si... si se ebal na peň a robil by si Olašáka, čo? <rý> <rý> ja ty. Si videl <rý> na prížite. A pože je to štýlové. kdo ti povie, ja som uletel, ja som Iron Man, ja som uletel, som nejaký, si myslím, že som nejaký reper, ty kokos, americký, Jerry Olašák. <rý> To je frajer, kamaráde, to je frajer. Ale si nečítal tú knižku tej Lackovej, e, som šťastie, e, kde ona hovorí, akože výraz, akože ona je Romka, že veľmi romantické na pôsobili tí, tí, tí vlašskí e, rumúnsky cigáni, lebo oni boli takí akože divokí, kočovní. Ty si fakt povedal vlašskí cigáni? No áno, lebo to, vlažský sú, šalát, ne? to sú z Vlachovie, ako Olašskí sú akože vlažský, vlažský. A Olašský šalát není? Určite každý. Je Vlašský, Olašský, Každý šalát je Olašský. Neviem ti povedať nič konkrétne na žiadnu otázku. teda ako do Clash of Stars a no. ty máš aj skúsenosť s, teda bojom na zemi, e, Mám, no. brazilské jiu-jitsu, základy, úplne alebo judo, základy. alebo zápasenie. Úklady, na, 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 na. Máš trénera na to? Budeš akože trénovať na tú zem? Na zem určite bude mať tam to akože na tej zemi, tak to je jedna, je si za zadýcháš za raz, dva, ale druhá... Musíš vedieť, jedna ja som úplne po akože, počkaj, ja som, keď máš iný pás ako biely v jiu tak ma už rozjebeš určite na zemi. Ale proste, že tie základy viem a zase za Stars sa nejdem byť, ja neviem čo, s Atilom Begom, alebo ja neviem s kým, alebo ne, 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 ne tam kabiba, alebo niekoho zase, aby som, aby som, teraz nerobil nič iné, len zem, no, tak akože, čo? To je zaujímavý koncept, ten Clash of the Stars. Hej, no, však to s Tomášom, no. Prečo? Ja si myslím, že... Pozrie, no, mám to sebou toho spoločníka, čo bol taký nejaký tiež taký, um, nechcem povedať úplne, že Róm, ale bol to taký ostravský poliak, taký, ktorý by ťa vykostil. oni sú tam takí, no, takí, no. Ale ja si myslím, že nemám o nič menšie právo tam stáť, ak tí, tí, čo tam boli predo mnou. Ne, moment, ešte väčšie. Vôbec, má no, ešte väčšie, určite. takže tak, e, je to proste, ja, ja mám rád tento bizar, takýto vomixovaný, no a nejdem tam s tými jak podaktory, že ja som mafián, áno. A aj keby som im o tom mohol trepať viac, ako oni si myslia. Takže ja sa bavím a si plní také svoje sny. Ne? Však, prečo? Však je dobrá akcia, je dobrý punk rock, jak som teraz videl, skupina Primitívy, nikto nebol na koncerte, len ja. Mm -hmm. Bolo to výborné, ešte im venovali album, bolo to výborné, fakt. Mm -hmm. Takže ja si chcem tiež, jak som videl tento kleš a týchto ľudí bariakých a to, čo tam robia, ak rozhazujú tými rukami, za tými stolmi, ak sa a ak sú prehovoriť, tak ja si myslím, že som úplne najvhodnejší adept na takéto. Ináč ne? áno, Hmm. Áno. Áno, ja som videl takého nejakého prepínačku, takého, ak išiel by toho soukupa v nejakom rozhovore v tej barandúskej telke, že nejaký taký zúrvalec tam je, ja hovorím, OK. okay. <súdňujem> ty ahoj. si v obraze, ty akože sleduješ tento bizar, alebo ne? Akože tieto fajty, čo ja viem. Ne, Sklash of the Stars. A, ani, ani nie. Jerry není je na tom, môžke, už keď tak je na tie olašské veci. Keby tam bol nejaký olašak, Ale toto to, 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 to už je dosť olašské. Neviem, či olašské išli v celé akože športové scéne ako Clash of the Stars. So, olašáci sú nebezpeční. Áno, takže jediné, čo spojuje Clash of Stars s je možno násilie. No je to také, že nevieš, že, či to myslí vážne po Britov, že čo máš 15 krát pichnutý nožík v bruchu. No, no Ale podľa mňa by si to išiel, no tak celko Jerry není je nejak na fajty. Ani ja som není, že celko, že teraz budem za to, že fajtujem, alebo chodím si, že to teraz nebudem pozerať, teraz idem box a teraz nebudem pozerať klíčka, alebo že si, že som boxer, ja nie som boxer. Ako Mareka si pôjdem kukru na no. tie zápasy, ale to že halus. by som to nejako vyhľadával, že by to bolo také niečo, že oh, čo idem robiť sobotu večer, idem sa kúkať, jak sa ľudia mlátia do hlavy, tak až tak si to nejdem. Ale rovnako si nejdem napríklad kúželky. Áno. Uh, ma, už je oný, už je fight card na ten Clash of the Stars, kde budeš hey, postavený hey no, už, a budú aj také oproti sebe znovu. Áno, jasné. Počuj, ja rozmýšľam takú vec, no. ja, teraz, teraz to hovorím, lebo no, to je Jerry, vlastne je v tom zakomponovaný. Ja rozmýšľam, že mi totálne zajebe, ale že dám to, že totálne mi zajebe mm. a budem celý čas roky Balboa. Že, vieš, že celý čas budeš roky Balboa, že nebudem to dávať nádrstne ako, že Ahoj, sme síce kamaráti, ale v ringu skončíš, lebo ja som pripravený takoto trápne pičoviny, To nebudem ja dávať. Alebo sa niekomu vyhrážať, alebo niečo náčo, čo si. No, mi zajebe, budem roky balbo a celý ten koncept dám v tom, že som roky v tej, v tej jednej postave. Jerry bude póli, mm. to bol ten s tým klobučikom, a to viem, bude póli a, a Saba Popovič bude ten starý tréner a bude nám totálne jebať. A celé to dáme v tomto. A, a to znamená, že... že... Adriano, Áno, Adriano, budeme jediný, normálne, to... tam som tam šel a nechal sa zmlátiť to jo, ale teď si tu ty, idíte. Ja <lýdňujem> tieto píčoviny. Adrian mám, a teda nebola sa Adriana, bol sa podobne, ale to mám, takže všetko mám. Mám Poliho, mám aj starého, mám Sávu, no a nič, už treba iba... Jedného a pola len tak si hodiť vlastne, ak sa hovorí. Takže teraz sa to celé spustí. No, no. Kamaráde, sú nádherné plány, nádherné plány. Dobre, ne? Nie, lebo však akože hrať... Ja si, sa. Vieš, že mm. ísť dvakrát zafajtovať do konca roka, popri tom si zahrať asi v blockbustri budúceho roku a ten čas si vyplňať stand-upmi. No, ide mu karta, že? Není no, život, no, no, ne? To není zlý Sam život, akože Šíle, hovorí, vieš, to není zlý život. akože dal som návrh do veľkom štíle, ak sa hovorí, vieš. To není Ne, akože a som rád a to neverím v Boha. Ja verím na vesmírne na energie. Zas ty si to nevysvetlí po svojom, že vesmírne na energie, áno. Dávaš, <laughs> darí sa ti, väčšinu tie závislosti do sebou priniesú, že človek akože zanecháva za sebou takú súkromnú spúšť. Darí sa ti toto nejak s tými ľuďmi, nejak... Hej, vieš čo, um, um. Nemusíš odpovedať, mm, ale... Možno zle poviem, sa... akože tu spúšť. A veľa vecí som v živote pokazal takých, čo sa nedajú vrátiť, alebo som reagoval tak, jak by som absolútne nemal. Hej? Aj keď... už e, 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 to opakujem druhýkrát, mi možno bolo aj ubližené, že tu som v práve, nemal som tak reagovať. Hej? Ale... E, to si zase musím povedať a povedú, že veľa ľudí, že ja som s prepačením nezostal proste kokot aj ja, keď som bol, že na tom zle a bol na mňa fakt taký zberačený pohľad, že keď ma videli chalani za tým stolom, keď si ma nechali zavolať, tak pár z nich sa aj rozplakalo, že im to bolo lúto tým ľuďom, že tak vyzerám a ich to mrzelo, ale ja som nebol, nebol som kokot, proste neskazilo mi to, ja neviem čo teda, že vymením identitu som, akože neskazilo mi to charakter alebo také niečo, ja som nebol nikdy potkaná alebo tak, takže väčšinou tých ľudí mám všetkých naspäť, hmm. že ľudia mám, stále majú ľudia radi. Ja som nemal ten problém, jak ma napríklad, to poviem zlá, že môj super, že má opačný, že my sme v tomto takto, že jeho skôr ľudia nenávidia hmm. a mňa majú radi. A má, už, vieš, už tým starým veciam, ja už to naspäť nevrátim. No, to sa na není stroj času alebo také niečo, môžem zavolať, Michael G. Foxovi do návratu do budúcnosti, že ty kokos, mi to auto, ale aj tak to nedám naspäť. Ale tak tí, čo mali byť, zostali a na nich málo. A myslím si, že mám dobré vzťahy s veľa ľuďmi. To je veľmi dôležité, čo hovoríš. To, to no. je veľmi dôležité, čo hovoríš. Robert Downey Jr., keď sa vyhrábal zo svojho dna, v svojho pekla. mu pomohol Mel Gibson, to málo kto vie. Mel Gibson mu veľmi pomohol. A Mel Gibson povedal Downey Jr., že cesta je taká, že musíš nájsť ten kaktus, čo je v tebe, a musíš ho objať. A objímať tak dlho, až ťa to prestane bolieť. No. no, je to tak, ako už, už, už to proste už to jednoducho navrátim. No, niekde... Nevadí, sme radi. Sme mm. radi. Vieš čo? Hm? Musím povedať niečo, že čo mnohí Slováci cítia, že dosť závidíme. <laughs> <laughs> že je tam veľa vecí, mm. také vieš, že že kokos, že... Mm. Ale je to, o tom, je to, aj o tom, že, že vždy dostávaš odpovede iba také, na, na, aké otázky sa pýtaš. Respektíve dostávaš iba také odpovede, aké položíš otázky. A keď uh -huh. sa nebojíš a vieš improvizovať a, a, a vieš pracovať so svojím um, vokálnym umením, keď vieš pracovať uh -huh. a, a, byť pohotový a nebojíš sa povedať tie veci, a nebojíš sa tých dôsledkov pri tých stand-upoch, nebojíš sa tých dôsledkov pri tých improvizáciách. To vôbec a využiješ tú šancu, ktorú máš, lebo mnoho ľudí vrátane mňa, má v tých rozhodujúcich momentoch tú brzdu, a čo keď to doserem? A doserem to tým, že to ani nevyskúšam. Uh -huh. vieš, a ty sa postavíš do tej zavrtej onej akvárka, a spravíš rybičku tak, že o tom rozpráva 10 rokov potom ešte stále podstatná časť populácie. No lebo som od toho nič neočakával, vieš, že to je to, že uh, uh, to je podobné, ak ja neviem, beže aj teraz, že veľa ľudí si, že dojdem do toho ringu a všetci, že však to nemaj trému a že on je taký a taký, poprvé ten človek je nevyspytateľný. A, a, vie to, aj keď si myslíš, že je troska, a odo mňa sa veľa vecí čaká, že tam spravím. A čo keď náhodou to neurobí? Iné by bolo, keby som ja išiel, ja neviem, že nejdem box, ale idem si zahrať tenis s Dominikom Hrbatým, tak tam nemám absolútne trému, lebo tam aj keď vypustím všetko a ja bude na mňa milión ľudí sa kúkať, tak aj keď to dojemem, tak sa na mňa tak hladí. Tuto keď to dojemem, sa na mňa budú ľudia inak pozerať, akože myslím onom. Tápeš? Takže ty si možno v tom stand-upe, alebo v tom onom, ty si nešiel do toho, jak stand-upový komík, alebo hlavná ona, že ty to skúšaš, stále sa tam niečo hľadáš, alebo také niečo. Nemáš, nemáš mať čo takú, takú ťarchu, ja keď sa tam postavím ja, keď sa odo mňa čaká, že Ježiš bude fúčo, bude vtipný, ako hovedom, a ja to dojebem, kamaráde, tom, raz keď to dojebeš, tak to ľudia nezabudnú. A to ti hovorím, že dodnes ma to budí. A nemusíš mať deň. Ty, keď to posereš v niečom, že niečo si nechceš skúsiť, niečo nechceš povedať, alebo čo, stále to tak že, že ty kokosty si hlavne, že tvoje prednosti, to si myslím ja, že ty si vynikajúci v tom, v tom aj v tom. A čo sa týka stand-upu, tam stále nejaké veci hľadáš a skúšaš, aj keď na to máš. To si myslím ja určite. A neočakáva sa od teba tak, že budeš proste že na onom. Veš, preto by si nemal mať ty absolútne žiadnu onu. Ja mám mať stokrát väčšiu trému. Žerím, jak máš, jak máš mať ty? Že predtým oni chápeš, lebo ono sa očakáva ty, koko, že my tam budeme, Ty si to sypať normálne, že takto, že ja si objednám pivo a ešte ja to si objednám vtipne. Od teba sa to až tak, až tak, neočakáva, pretože ty, teba posunie to, že potom už keď to drbneš na určitú látku a budeš to na one, potom začneš mať také trémy kamará, že to je hrozné. Takže keď sa ma ľudia pýtajú, koľko máš zase o vystúpení, tak koľko, Jerry, minimálne liter už mám za tie roky. Minimálne tisíc vystúpení a furt je to prvýkrát, pretože už tá látka je tam tak na onom, že už sa iba očakáva, že stále viac a stále viac. No ja si to pamätám, lebo prvé to začalo tak, že my sme začali 5 minútovými vystúpeniami, potom no. 10, potom sme robili také 20 a tak ďalej. Teraz keď ideme vystupovať, tak bežne idem, že ja hodinu, ty hodinu a keď máš ísť na to miesto znova, tak dať zase inú hodinu. Čiže ja mám asi 8 hodín textov v hlave, čo používam, do toho musím písať nové. Je to tlak, je to tlak, ale zase je to, je to vec, ktorú, ktorú, asi milujeme, no proste, keď sa tí ľudia smejú. Ale ty si hlavne musíš otvoriť čakry, nosiť batikované veci a tieto. Už ide ináš vlastne. To som, prepáč, to som ti chcel ešte toto povedať, že ty, čo sa týka stand-upu, si v tom najlepšom, onom, ja keď ti niekto povie, že to sú najlepšie roky, že ty si tam ešte môžeš práve, že ešte vyskúšať také tie oné s tým, že to nemá mať ani fatálne následky, ani to neurobi takú galibu, keď to spravím ja. Ty ešte a... môžeš skúsiť, ty ešte môžeš tam ísť hore, ja už nemôžem ísť hore. Uh, hovoriť o umení, ako o tancovať o architektúre, povedal Leonard Cohen, a týmto by som asi uzavrel dnešný podcast, pretože ako robí Fučo Mariňák a Jerry Velmeister Sabo stand-up potom sa nedá rozprávať, to treba zažiť. Takže nájdete si temné si a choďte na nich pozrieť a garantujem vám, že budete mať e, brúšaky normálne urobené ako, ako, ako fučo e, pred decembrovým zápasom, pretože bránica vám nedá vydýchnuť. Budete len krč. Toto bolo dnešné vydanie. Chceš niečo povedať, Jerry? Áno, toto bolo dnešné vydanie podcastu je yeah, a Marek, uzavri to. Poďakuj ľuďom, že to pozerali a uzavri to ako Ibrahim Majga, keď sa stretne s Mekým Žbírkom. Tak tady ďakujem pekne tie kochce, že sme to lehlo, že uzavreli túto s a ja sabom, no, e, e, jako s Jerim Sabom tie kochce. No, ako s Mekim by som aj chcel povedať, e, všetkým divákom by som chcel povedať len jedno, že na budúce príde aj Marta. <laughs> Sa máte na to tešiť. čau, pekne počko. Čaute. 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 Super, pokec, Majko.